návraty sú ťažké. Že by ma toto v Prahe bavilo a naplňovalo. Za 2,5 týždňa som človeče vyhorela. Nie som tu šťastná. Proste necítim sa tu dobre. Čau, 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 čau. Trénujem aktuálne 6-krát do týždňa. V rámci toho tréningu sú aj ultrabehy a preteky, ktoré ma neuveriteľne bavia. Ja sa občas vlastne aj rozplačem, že toto sa fakt deje. Že fakt ten sen, ktorý mám od 12 rokov, sa stáva skutočnosťou. Ja myslím, že človek na sebe musí pracovať aj mentálne, že vlastne ten hlboký dôvod, prečo to človek robí, prečo ide do toho rizika. Keď som mala 12 rokov, dostala som svoju prvú horolezeckú knižku. Príbehy odvážnych horolezcov ma hneď chytili za srdce. Postupne sa aj vo mne prebúdzala veľká láska k horám. Od prvých výletov v Tatrách až po zasnežené sedlá a výstupy v Himalájach. Nikdy som však nečakala, že túžba prekonať tú magickú hranicu 8000 metrov príde práve v okamžiku, keď na tom budem najhoršie. Mne sa vlastne stal úraz kolena a pri úplne banálnom proste akoby prechode malej fatry. Bohužiaľ sme trošku podcenili podmienky a počasie, lebo v jednom sedle ma zasiahol nepríjemný akože poryv vetra a proste spadla som. Jedna operácia, potom druhá operácia. My sme vôbec nevedeli, že či ešte bude môcť vôbec behať, nie ešte premýšľať nad 8000-kovkou, ale ten sen pretrval a nejak sa začal dostávať viacej a viacej na povrch. Bravo, Majka! Myslím, že mi to dalo obrovskú mentálnu odolnosť. Vlastne takéto uvedomenie, že ja som robila neurochirurgiu, bola som furt v jednom švungu. A proste tým úrazom, tým, ako som ja musela spomaliť, vlastne čo som zistila, že čo mi chýbalo, nebol ten operačný sál, ale ten pohyb a tie hory. 26.10.2024. Po úraze kolena som mala kopec času premýšľať a konečne som začala počúvať, čo mi hovorí moja duša. A práve tá ma priviedla k Manáslu. Nie pre uspokojenie vlastného ega, ale pre lásku, ktorú k horám cítim. Celá táto cesta na 8000-kovku je plná pokory, disciplíny a obrovského sebapoznania. Pretože ako jedno buddhistické príslovie praví, človek musí vyliesť veľmi vysoko, aby sa pozrel na dno svojej duše. Je to láska a vášeň. A vlastne každý ju máme svojím spôsobom pre niečo iné. A človek ju len musí nájsť, prečo ju má. A čo ho robí vlastne tým šťastným. Trúfam si tvrdiť, že som na Majku hrdý vlastne, čo sa týka aj športových výkonov, aj tých veľkých dobrodružstiev a obzvlášť vlastne na tú disciplínu. Poprvýkrát vlastne teraz, ako bola reč o tej 8000-kovke, je fakt, že poprvýkrát som už trošku mal akože strach. Ja úplne nemám rád excesy, keď ide o to niečo dokazovať. Ale myslím si, že aj keď to vo mne nejaký strach vyvolalo, tak vidím, že pre ňu je dôležitá tá cesta a nie ten cieľ. Takže nejak cítim, že je to v poriadku. Pre mňa ako matku najťažšie bolo, keď povedala, že a keby sa mi tam niečo stalo, proste ja som šťastná. Verím, áno, je šťastná a my sa s tým nejako by sme sa museli s tým vyrovnať. To, že ide Marienka do nejakého rizika, áno, je tam stále určité riziko, ale vie použiť hlavu, kedy už to riziko je neúnosné a treba sa vrátiť, lebo hora vás musí pustiť hore a musíte tam ísť pokorou. To je také celé. Povedala som, že nech to nerobí, nech si to rozmyslí, že to nie je dobre. Nebola som spokojná. Viem, aké sú hory. Nebezpečné.
A keď som vlastne videla, jak sa teší, tak som rezignovala, som povedala, že teším sa s tebou. Nie je to také jednoduché pre tú rodinu, pre tých ostatných, ktorí sú tu. Svojím spôsobom, keď sa na to človek pozrie, je to sebecké, je to egoistické, pretože vlastne bez toho sa dá žiť. Ale zároveň vlastne každý máme niečo, nejakú vášeň, pre ktorú akože žijeme, niečo, čo máme veľmi radi a čo nás vnútorne naplňa. Toto je vlastne hypoxický stan. Spávam tam tak 4-5 krát týždenne. A 2-krát máme povolené, že môžem spať spálne s manželom. Lebo sa nechce pridať tuto. Toto robí človek úplne dobrovoľne, človeče. Myslím, že som do toho dala maximum, čo bolo v mojich silách, určite. Hej, že vlastne tam je to, že sklbiť vlastne tú prácu naplno lekárky s tým tréningom je strašne náročné. Hrajem s nejakými kartami, ktoré mám k dispozícii a vlastne na mňa ako to využijem. No, tak bude to ťažké. Človek si nemôže povedať, že hej, toto najťažšie je, že akoby ťažko na cvičisku a ľahko na bojsku. Ono je, že ťažko na cvičisku ešte ťažšie na bojsku bude. Premýšľala som nad tým, že by som sa nevrátila. Mám strach. Mám strach a pracujem s tým tak, že si vizualizujem náročné úseky. Vizualizujem si to, ako na ne budem reagovať. Manáslu určite pre mňa nie je len hora. Ona aj v názve Manás je duša, takže vlastne je to hora s dušou. Je to pre mňa niečo o mnoho hlbšie. Welcome home. Thank you. So glad to see you. Thank you. Namaste. Welcome. Moje prvé dojmy a pocity v Nepále, neuveriteľné uvoľnenie. Je to ako prísť domov. Ja vždy, keď priletím vlastne z Európy sem do Nepálu, zo mňa spadne celé to európske napätie, celá tá frustrácia, taká tá klasická naša európska výkonnosť. Oh, that's nice. Perfect. For me, Manaslu is really, really beautiful mountain. Each mountain has their own path, and of course in Manaslu also there are some short technical parts and some dangerous part as well. But I believe you can do it without supplementing oxygen, and if there is necessary for safety purpose, then obviously I would suggest to take it. Yeah. Okay. Because life is beautiful, you know. Life is beautiful, Life exactly. is beautiful. Exactly. Mountains is always there. Dostať sa k hore nie je len tak. Čaká nás ešte približne týždeň treku do basecampu. Už len samotná cesta jeepom je skúška sama o sebe. Cez kamene, blato a nad zosuvmi pôdy, na ktoré sa radšej ani nepozerám. Páči sa mi tu neuveriteľne, sú tu prekrásne hory, prekrásne skaly, krásna zeleň. Idem behať konečne, po necelom týždni, už nevládzem sedieť. Konečne vyrážame na trek a tá neskutočná nádhera a sila prírody mi berie dých na každom kroku. Hlava sa čistí, z tých 100 problémov je zrazu 0 problémov. Šľape sa mi fantasticky. Veľmi, veľmi dobré. Hory pre mňa znamenajú duchovno, dušu, viac ako také tie fyzické výkony, skôr pohľad do seba, do svojho vnútra. To ticho,
to, že ty si sám so sebou a ty vedieš taký vnútorný dialog so sebou. A je to strašne akoby krásne, pretože v tom tichu na tých horách tá duša rozpráva najviac. Hej! Prečo by som mala vyliezť na 8000-ovku? Pretože v hĺbke mojej duše cítim, že na to mám. Ja sa skutočne chcem dotknúť limitov svojho tela a hlavy. Vidieť do svojho vnútra niekde veľmi, veľmi hlboko. Pozrieť sa tvárou v tvár svojmu najhlbšiemu ja. Vlastne je to strašne super sa občas k tomu vrátiť. Lebo vlastne človek zistí, akú má za sebou cestu. Ale toto je úplne, že... Wow. Oh, Bože môj. Konečne sa nám ukázali hory. A sú ešte krajšie, než som si ich predstavovala. Nádherné. Pomaly stúpame na Larke Pass, najvyššie sedlo treku, ktoré je výbornou aklimatizáciou na Basecamp. Larke Pass. 5106 metrov nad morom. Mali sme počasie absolútnu všeho chuť. Vystriedali sme všetky možné podmienky a všetky 4-ročné obdobia. Častočne krupy, ale hlavne akože šialený dážď. No, je to súčasť tej cesty, je to tréning mentálnej odolnosti a príjmam to tak, ako to je. Schádzame do Samagaunu, poslednej dedinky pred Basecampom. Aj napriek tomu, že tu ľudia žijú izolovane v naozaj drsných podmienkach, vyžaruje z nich neuveriteľná srdečnosť, vrelosť, pokora a ľudskosť. Ak je človek otvorený horám, môžu mu dať strašne veľa. My zažívame takéto materiálno, že máme všetko, čo sa týka takých tých hmotných vecí. Čo vlastne akože nám trošku chýba, je to duchovno. Pohľad do seba, do svojho vnútra, kde robí to človeka lepším, duchovnejším, proste ho to rozvíja osobnostne. Takže asi to sa mi na tom veľmi páči. Ráno pobalíme veci a vyrážame do Basecampu. Počasie opäť všeho chuť. Stúpame viac ako 1300 výškových metrov, až kým sa pred nami neobjavia prvé stany expedičných agentúr. Už keď sme pochybovali, či Manaslu vôbec existuje, roztrhajú sa oblaky a pred nami sa ukáže táto magická hora v celej svojej kráse. Nadpozemské. Ja mám pocit, že som v nebi aktuálne. A proste si hovoríš, že či ti tá drina a to celé za to stojí a potom zažiješ toto a proste je ti jasné, že hej. To je úplne ten diskomfort, drina. Vidíš toto a je ti jasné, že hej. Cítim sa teraz aktuálne v Basecampe veľmi dobre. Pekne mi drží saturácia, telo už postupne je menej v strese z výšky. Som tu jediná baba, ale sú na mňa strašne milí a strašne akoby fajn. Trošku mi chýba rodina, priatelia, králiček. Si, láska, žiješ? Ach, chýbate mi. Hej. Nebojíš sa? Dobre. Joj, ľúbim vás, latička moje. To je dobré. Aj seno mu dávaš nové? To z komory mu dávaš, sienko? Ste tu so mnou. Všetci ste tu so mnou.
Včera som mala ešte nácvik takých technických záležitostí. Pocit z toho mám výborný, že vlastne sa cítim ešte viacej bezpečnejšie než pri tom našom európskom lezení. Plán na najbližšie dni sú rotácie do vyšších táborov, v ktorých sa bude aj spať. Plán je ísť až do C3, vlastne už takmer do 7000. Otázka je, ako na to bude reagovať to telo. Pudža nám má priniesť ochranu a priazeň hory na výstup aj bezpečný návrat. Teraz už nie je cesty späť. Všetky možné pocity sa vo mne vnešajú aktuálne. Človek si hovorí, že či by nebola lepšia dovolenka niekde v Zanzibare. Thank you. See you. Aj napriek menej priaznivým podmienkam vyrážame do vyšších táborov. Bolo to náročné. Medzi kempom 1 a kempom 2 viacero technických úsekov, ale my sme to dali za Sabinou. Ja som tak strašne šťastná. And having coffee. Yeah, coffee. Na 6300, kemp 2. Ohromne nám tu sneží, takže ideme dole späť do basecampu kvôli riziku lavín. Sa tešíme, keď sa trošku zlepší počasie, lebo taký začíname byť všetci akože nešťastní, takže dúfame v lepšie dni. Po pár dňoch zúfalstva konečne prichádza okno v počasí, ktoré tu býva iba pár dní v roku. Teraz nastala tá chvíľa, na ktorú som tak čakala. Nenamýšľam si, bude to sakra náročné. Ale tak teraz, holka, zaber. Tomi, pozri na tú nádheru. Si to so mnou celý čas. Zriad. No, ideme skúsiť vrchol. Náročné technické pasáže a prechod obávaným serakovým úsekom prekonávam bez problémov. Celá táto cesta pre mňa nikdy nebola iba o vrchole. Ale v kútiku duše neustále myslím na to, aké by to bolo krásne zakončenie jednej životnej etapy. Odpočinok v kempe 3. Ako stúpame stále vyššie, náhle mi začnú brnieť nohy, hlava ma veľmi nepríjemne bolí a cítim, ako postupne ľahko strácam rovnováhu. Je mi jasné, že môže ísť o začínajúci edém mozku a tak bez premýšľania vo výške 7500 metrov nasadzujem podporný kyslík a modlím sa, aby to prestalo. 1 hodina ráno. Oblečieme sa a vyrážame hore. Vyzeráme ako také svetlušky s tými čelovkami. Obzerám sa a nechápem. Sme nad všetkými kopcami v okolí. Znamená to, že sa postupne dostávame k magickej hranici 8000 metrov nad morom. Je 8:30 ráno a my stojíme na vrchole 8. najvyššej hory sveta. Je to jeden z najkrásnejších dní v mojom živote. Práve sme došli do basecampu. Včera sa nám podarilo dotknúť sa vrcholu Manaslu. Ja som strašne šťastná, strašne šťastná, unavená, neuveriteľne unavená. No jasne. Máme prvú. Čo prvú? Je ich ďalších 13.
No, určite. Strašne ťažké, už som si poplakala niekoľkokrát. Ja že by si išla rovno späť, alebo čo? Hej. Teraz prišla si. No to ti išlo cestu. Počkej, ale tak už stačilo, nie? Už... Počkej. Manžel, ten povedal, že je na mňa hrdý. Zároveň proste sa obáva, že tento môj životný štýl bude naďalej pokračovať. Čo bude? Tam sa trošku tie naše cesty ako začali rozchádzať, no, v tomto. Návrat bol o mnoho ťažší, než výstup na Manáslu pre mňa späť do reality. Vlastne akoby vrátiť sa späť do tých ako povinností a do toho zhonu, ktorý my máme proste akoby stále tuto v Európe. A že už včera bolo neskoro a riešiš vlastne akoby milión vecí a ani jedna z toho nie si úplne ty. Vlastne ja mám teraz pocit po tom celom, že konečne som na tej správnej ceste popravde. Ale prináša to svoje obete, samozrejme. Prináša to vlastne akoby otvorenie novej životnej kapitoly a uzatvorenie vlastne akoby tej starej. Návraty sú ťažké. Či to stojí za tie obety? Je to strašne ťažká otázka. Ale ja myslím, že vlastne pokiaľ nerobíš to, čo miluješ, tak potom ty nemôžeš mať úplne akože šťastný život. Nemôžeš mať ako dobré vzťahy, pretože ty nie si naplnený. Akokoľvek egoisticky to vlastne akoby znie, tak nemám to takto, no. Ale zároveň proste ja si neviem predstaviť, že by som robila trebárs len toto a nebola lekárkou. Ja nemala tú službu druhým a tú pomoc druhým. Že potom by mi to chýbalo, si myslím, v živote. Veľmi by mi to chýbalo. Otázka, že prečo to človek ako robí. A ja tie hory milujem. Som v nich šťastná, vlastne je to môj zdroj energie a robia ma lepším človekom. A druhý dotaz, kde příště? Pokiaľ vlastne akože zdravíčko, šťastíčko dá, tak rada by som pokračovala ďalej. Samozrejme, že to človeka láka. Když budeš moc, tak niekde budeš na Milešovku, jo? Splnila si ten sen a myslím, že už by mala prestať. V tom podvedomí už to mám tam, že ona s tou jednou nebude spokojná. Už len tá cesta a tá príprava pre ňu znamenala veľa. A má fakt, akože má môj obdiv, že to dala. Dalo je to veľa. Ale čo to už vie len ona sama. Na začiatku to obrovské nadšenie a ako, že hory krásne. No a potom že tam pribúdajú tie ťažkosti a tak ďalej a tam musí byť nejaká rovnováha, či mi to stojí za to. No. Neexistuje ani žiadna definícia horolezectva, ani to sú také všelijaké okrídlené vety, nejaký dôvod, alebo čo to neexistuje, to je v tej hlave. Určite tá cesta, ktorú si Majka vybrala, nebude jednoduchá, ale to jej volanie je tak silné, že si myslím, že v tom nájde maximálne naplnenie a jej z čistého srdca prajem, aby bola šťastná. Jak na tej ceste, tak aj vo ľudských vzťahoch. Nič iné si neprajem. Mne to príde kúzelné, že príbeh pokračuje a práve tým, jak si krásnou motiváciou pre svoje okolie, to je proste súčasného poslania, čo viac si prijať. Ďakujem. Sice sa cesty rozdelia, ale mám ťa rád a vždycky ťa budem mať rád. Ja teba tiež, Tomi. Ďakujem za tých 15 rokov. No tiež ďakujem a vždy som bol fanúšik číslo 1 a zostanem. Dobre, ďakujem. Balím sa na Everest Ultra. Chystám sa späť do Nepálu. Everest Ultra je najvyšší ultramaratón na svete. Teším sa a zároveň mám rešpekt. Asi ako pred každou akciou, ktorú si vymyslím.
Celá táto cesta na Manáslu ma svojím spôsobom zachránila. Začala som vďaka nej opäť žiť v súlade s mojimi vnútornými hodnotami. Konečne sa stávam človekom, akým som odjakživa chcela byť. Každý z nás dokáže o mnoho viac, než si myslí. A tie limity sú často len v jeho hlave. Určite neľutujem žiadne svoje rozhodnutie, pretože vďaka tomu som práve tu a teraz. A čo ďalej? Pokračujeme.